Som rada, že vás vidím aj ja po toľkých rokoch. Príjemný dobrý deň, milí hostia, milí kolegovia, vážení novinári. Je nám veľkou cťou, že dnes medzi nás prišla svetová slovenská herečka Barbora Bobulová, ktorá si dnes na Art Film Feste prevezme ocenenie Hercová misia. Tak ty choď počatý a ja tu napôjdem, neboj sa. Ja som na to zvyknutá. No ty choď pod. Ako to dáme? No ty musíš tam rukou ísť pod tie moje šaty. Dobre. Si to takto. Fuj, celá som sa spotila. A ja. Predstav si, že mi to tam uprostred toho, keď mi budú dávať tú cenu, že teraz mi to takto spadne dole. Z tých šiat vyjde taký... To bude trapas. No, čo? Páčiš sa mi. Chcel by som s tebou chodiť. So mnou? To isté si povedal pred týždňom Gabike, potom aj Zuze. To bola len stávka. Ty už s niekým chodíš? Čo sa ma pýtaš také veci? Mňa zaujímajú iba uhľovodíky. No ak chceš, tak to môžeme ešte raz. Ty už s niekým chodíš? Čo sa ma pýtaš také veci? Mňa zaujímajú iba uhlovodíky. Tí vlákári, ja som tam hrala takú dosť, v podstate takú šibalku, že proste to dievča, ktoré sa zahrávalo furt s tými chlapcami. Tam ja si pamätám, že som ho tam zvádzala proste. A že som mu dávala chutnať to jablčko. Proste, ale to boli veľmi také erotické už scény na to. Ja som si to ani možno vtedy neuvedomovala. To si tiež pamätám, že mi dali za košielku vtáčiky a tam som mi na holom tele sa mi tam hýbali. Ja som ich mala vypustiť z tej košielky, no. No tak áno, bolo tam pre mňa ešte veľa vecí, ktoré som ako ja v živote nezažila od bosku. Ja som sa tam poprvýkrát v živote boskávala. Ja som bola ešte dieťa v podstate a proste ma tam mal chytiť aj za jedno prsielco. No a to bolo strašne také odvážne a toho som sa strašne ako bála. Vojto tam nie. Áno. Nie. Ale tak zvládla som to. Ale musíš mi niečo sľúbiť. Áno. Že nikomu nič nepovieš. Áno. Tak možno to vo mne bolo, len ja som ešte o tom nevedela, že som taká šibalka, že som proste taká, že raz, no taká možno, že to bol, ten režisér vo mne vycítil, že ona to má, ale ona o tom ešte nevie. No ja som sa mala pozrieť a usmiať. To bol pokyn od pána Lihosita. To bol pokyn, hej. A teraz, keď sa usmieš zvodne, to ako vyzerá? Sa. Teraz sa otoč ešte raz zvodne. Ale tak to sa mi teraz nedá. Ale čo musí urobiť herec, keď sa nedostať do tej emócie? No nič, musím si niekoho predstaviť, kto sa mi páči. V mojom živote, že či k tomu tým vlákarom ty myslíš stále? Akože či som niekedy, že som nechala trpieť nejakých chlapcov, ako myslíš? Kvôli mne, či som za sebou zanechala nejaké tie, ako sa to povie? Jazvy. Jazvy? Tak asi áno, ale tak ja si desiem tiež moje jazvy. Takže je to obojstranné. Raz ja, raz tí chlapi. Ja som ako decko, mne sa páčilo hrávať, prehrávať, napodobňovať hercov, učiteľov. A tak som to išla skúsiť na tieto konkursy a tam to zabralo. Vlastne všade som sa dostala cez nejaký konkurs. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ďakujem. Pred filmovou kamerou sa objavila ako 14-ročná, keď prišla na konkurs filmu Vlakári.
Očarila nielen svojou prirodzenou krásou, ale šírila okolo seba aj charizmu budúcej výraznej hereckej osobnosti. Po odchode do Talianska hrala vo viac ako 29 filmoch a 13 televíznych seriáloch. Získala ocenenia na medzinárodných filmových festivaloch, je držiteľkou talianskej ceny Zlatý glóbus, prestížnej ceny talianských novinárov. V roku 2005 sa stala držiteľkou národnej ceny David di Donatello. Dnes prichádza v sprievode viceprezidenta festivalu slečna Barbora Bobulová. Vnímaš svoj život ako sled šanci, ktoré si využila? Bola som asi na tom správnom momente, na správnom mieste. A deje sa to aj v iných sférach tvojho života? Nie. Mám pocit, že nie.